LEGO Ninjago je obrovský fenomén aj po 15 rokoch. Preto sa poďme spoločne pozrieť na 10 zaujímavostí o LEGO Ninjago, ktoré si pravdepodobne nevedel ani ty. Dnes je názov Ninjago jedným z najznámejších názvov v LEGO svete, ale vedel si, že tento názov nebol úplne prvou možnosťou? Počas vývoja sa používal názov Spinjago. Názov mal samozrejme súvisť so Spinjitzu, technikou, ktorá je jedným zo základných prvkov celého Ninjago sveta, ale predstav si teda, že by sme dnes nehovorili pozerám Ninjago, ale namiesto toho pozerám Spinjago. Znie to dosť zvláštne, však. Našťastie sa LEGO nakoniec rozhodlo pre Ninjago a podľa mňa je celkom jasné, že to bolo správne rozhodnutie. Čo si myslíte vy? Napíšte do komentárov. Predstav si, že by si pustil prvú sériu Ninjaga a namiesto Kaya, Jaya, Cola a Zayna by si počul Dante, Poe, Blake a Whitman. Presne tak, tieto mená boli použité počas ranného vývoja postav. Samozrejme, neskôr ich LEGO zmenilo. A úprimne, je dosť ťažké predstaviť si, že by sme dnes fandili napríklad Jayovi, ktorý by sa volal Poe alebo Poe. Problém je, že tieto rané koncepty ukazujú, ako veľmi sa Ninjago počas vývoja menilo. Postavy, ktoré dnes poznáme naspamäť, mohli mať úplne inú identitu. Ďalší fakt, ktorý krásne ukazuje, ako LEGO testuje svoje produkty, je tento. Na začiatku neboli ninjovia tak jednoducho rozpoznateľní podľa farieb ako dnes. Pri testovaní sa ukázalo, že deti mali problém rozlíšiť jednotlivé postavy a LEGO potrebovalo riešenie. Tak vznikol jeden z najikonickejších prvkov Ninjaga, farební ninjovia. Kai dostal červenú, Jay modrú, Cole čiernu, Zane bielu. A neskôr samozrejme pribudol Lloyd so zelenou a Nia s modrou, alebo so šedou, podľa toho ako jej vyhovuje. Tieto farby dnes vnímame ako úplnú samozrejmosť, ale pôvodne išlo hlavne o praktický spôsob, ako deťom umožniť okamžite rozpoznať jednotlivé postavy, pretože pôvodne boli všetci ninjovia v čiernych oblekoch. A práve toto je jeden z dôvodov, prečo dnes dokážeš spoznať Kaya alebo Jaya prakticky okamžite, aj keď vidíš iba ich siluetu. Keď si pozrieš prvú sériu Ninjaga, možno si všimneš jednu vec. Kai je veľmi dôležitý. Jeho príbeh je výrazne spojený s Niou. Práve on sa vydáva na cestu, aby ju zachránil. A práve cez jeho príbeh sa divák dostáva do sveta Ninjago. A nie je to náhoda. Kai bol totiž počas vývoja plánovaný ako jedna z hlavných, respektíve ústredných postav. Lenže postupne sa Ninjago začalo viac orientovať na celý tým. A neskôr sa do centra dostal, bohužiaľ hlavne Lloyd. Takže keď dnes vidíš Lloyda ako jedného z najdôležitejších ninjov celého príbehu, je dobre si uvedomiť, že na začiatku mohla byť situácia úplne iná. Pretože pôvodne, v pôvodnom scenári, mal skončiť ako hlavná postava Kai. A keď už hovoríme o Kaiovi, musíme sa pozrieť na jeho sestru, Niu. Nia je dnes jednou z najdôležitejších postav Ninjaga. Je živelná majsterkyňa vody. Je samostatná, silná a často zachraňuje ostatných ninjov. Ale jej pôvodná úloha nebola úplne rovnaká. Počas vývoja sa jej charakter a miesto v príbehu postupne formovali. A jedným z najväčších posunov bolo samozrejme jej spojenie s elementom vody. Tým sa z Nii nestala iba Kaiova sestra. Stala sa plnohodnotnou členkou tímu. A neskôr dostala dokonca príbeh, ktorý patril medzi emocionálne najsilnejšie momenty celého Ninjaga. A teraz sa dostávame k niečomu, čo je podľa mňa úplne šialené. Predstav si, že by Ninjago skončilo v roku 2012. Žiadny Moro, žiadni piráti, žiadni synovia Garmadona, žiadny Oni, žiadny Crystallized a samozrejme žiadne Dragon's Rising. LEGO totiž pôvodne neplánovalo, že Ninjago bude pokračovať do nekonečna. Po druhej sérii sa uvažovalo o ukončení celej témy. To znamená, že príbeh, ktorý dnes poznáme ako obrovský Ninjago Universe, mohol skončiť prakticky na svojom začiatku. A keby sa tak stalo, Ninjago by dnes bolo iba krátkou LEGO tému z minulosti. A tu sa dostávame ešte ďalej, pretože LEGO už malo pripraveného nástupcu. Volal sa Legendy Chima. Ak si Ninjago pamätáš hlavne z posledných rokov, možno si ani neuvedomuješ, aké populárne bolo Chima. LEGO s touto témou počítalo ako s ďalšou veľkou príbehovou LEGO franšízou. Ninjago však malo jeden veľký problém. Fanúšikovia ho nechceli nechať len tak. Záujem bol dostatočne veľký na to, aby LEGO svoje pôvodné plány zmenilo. Ľudia spisovali petície a kupovali viacej setov Ninjago ako Chima. A to donútilo LEGO Group
pokračovať s vytváraním Ninjaga. A tak sa vlastne po jednom roku dostalo Ninjago späť s 3. sezónou Rebooted alebo Restart. A teraz niečo pre naozaj hardcore fanúšikov. Myšlienka ninju spojeného s vodou existovala už v rannom vývoji Ninjaga, čiže koncept vodného ninju existoval ešte predtým, ako sme dostali Niu v podobe, ktorú poznáme dnes. Tvorcovia počas vývoja experimentovali s rôznymi elementmi, postavami a dizajnmi. A to znamená, že niektoré nápady, ktoré dnes považujeme za súčasť Ninjago identity, existovali už dávno pred premiérou seriálu. Je teda možné povedať, Nia nebola začiatok myšlienky vodného ninju, bola výsledkom dlhšieho vývoja tejto myšlienky. Pôvodne mal byť majstrom vody niekto úplne iný a nejaká postava, ktorú sme nikdy nespoznali. A nechali si ju len pre seba vlastne tvorcovia Ninjaga a nebolo odhalené, aká postava mala mať živel vody. Toto si podľa mňa veľa ľudí neuvedomuje. Keď si povieš Ninjago, väčšina ľudí si okamžite predstaví seriál, ale Ninjago nebolo pôvodne vytvorené ako televízny seriál. Celý projekt začal ako Lego téma. Lego chcelo vytvoriť nový svet, nových ninjov, nových nepriateľov, nové vozidlá, nové zbrane a hlavne novú hernú mechaniku. Jednou z nich bolo napríklad spinčicu a spinnery, ktoré umožňovali deťom roztočiť minifigúrku. A potom Lego vytvoril príbeh, ktorý tomu všetkému dal význam, alebo to jest v našom ponímaní spropagoval Lego sety. A práve kombinácia hračiek a seriálu bola jedným z dôvodov, prečo Ninjago tak brutálne fungovalo. Deti si nepozerali iba príbeh, mohli si zároveň kúpiť postavy a vytvárať si vlastné príbehy. A teraz úplne najväčší fakt. Ninjago, ktoré poznáme dnes, mohlo skončiť. Nie iba v zmysle jedného dňa už nebude ďalšia séria. Nie. Lego reálne uvažovalo nad ukončením témy a malo pripravený ďalší veľký projekt. Ninjago malo byť nahradené. Znovu. A keby Lego vtedy pokračovalo podľa pôvodného plánu, veľká časť toho, čo dnes považujeme za Ninjago históriu, by jednoducho nikdy nevznikla. Vlastne Lego Ninjago malo byť nahradené po 16. sérii Crystalized alebo po 15. správne povedané seriálom Lego Dreams. Avšak rozhodli sa, že budú v Ninjagu pokračovať, pretože malo oveľa viac hliadnutí ako Lego Dreams. A toto bolo 10 faktov o Ninjagu, ktoré možno nepoznali ani tí najväčší fanúšikovia. A teraz ma zaujíma jedna vec. Ktorý z týchto faktov ťa prekvapil najviac? Napíš mi číslo do komentárov. A ak chceš druhú časť, môžem sa pozrieť ešte hlbšie na vystrihnuté scény, staré koncepty postav, nevyužité príbehy, tajomstvá zo zákulisia. A dokonca aj veci, ktoré tvorcovia Ninjaga plánovali, ale nikdy sa do seriálu nedostali. Takže ak nechceš, aby ti ďalšie Ninjago tajomstvá ušli, daj like, odoberaj kanál a zapni si notifikácie. No a ja sa s vami lúčim, nazdar tubíci.